Páni, milé deti, ideme urobiť rekordnú jazdu na sankách. Takže z tejto výšky až pri vrchole sveta a ideme úplne dole, no. Deti sú pripravené? A myslíte? Ešte ideme dole. To nekonečná. Hurá! A sme v cieli. Gratulujem, to bola rekordná jazda. 1,5 minúty. Paráda, čo? Až tam z hora. Ešte raz ideme, super. Dobre, ešte raz.